Trnavské hradby patria medzi najvýznamnejšie pamiatky Európy. Čaká ich komplexná obnova. Jej prioritou bude nové a efektívnejšie využitie potenciálu mestského opevnenia. Hradby sa akurát začali zameriavať. Zameriavajú sa vlastne veľmi dôsledne a najmodernejšími vlastne prístrojmi. A to nie len zo zeme, ale aj zo vzduchu s dronom. Slovenská technická univerzita pripravuje dokumentáciu pre obnovu mestského opevnenia v Trnave. Hradby by mali byť stabilnejšie, bezpečnejšie a napokon aj krajšie. To znamená rovných úsekov, ale aj objektov, to veží, bášt, takisto budú prezentované časti, ktoré sú pred zemou, to znamená prezentácia zaniknutých častí a taktiež by sme chceli riešiť aj územie okolo hradieb. Iniciátorom projektu je primátor mesta v spolupráci s odborom územného rozvoja a koncepcií. Zákazku budú spracúvať zamestnanci stavebnej fakulty a fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Hlavným riešiteľom je architektka Jana Gregorová zo stavebnej fakulty. Tá tohtoročná zákazka, ktorá vyzerá, že bude trojročná, by v tomto roku vlastne riešila takej architektonickej rovine, jednotlivé objekty, opevnenia, jednotlivé veže, prípadne zaniknuté časti tých hradieb. Tam je cenovka na úrovni 50 000 eur a aj s DPHčkou. Čo sa týka tých koncepčných prác, tak tam je cena 67 000 eur z DPH. Je tam obrovský potenciál, je to verejné priestory práve v súvislosti s prezentáciou mestského opevnenia dostať do takej atraktívnejšej podoby. Tento projekt nejakým spôsobom neobmedzí obyvateľov mesta. Natália Pilátová, Mestská televízia Trnava.